Chcela by som dnes dať do pozornosti informáciu, že gentlemani by nikdy nemali vymrieť. Keď muž vidí ženu, ktorá chce vojsť do dverí, púšťa ju ako prvú. Povie jej, o, vy ste krásna žena. Žena povie, ďakujem. A ako dáma vchádza do dverí. Čo som vybrala? Výnimočných prípadoch žena túto ponuku môže odmietnúť a povedať mužovi, že nie, nie, ďakujem, ja ešte nikam nejdem, ja si tu ešte chvíľku posedím.